prvom rade sa chcem poďakovať starostom a primátorom, starostkám, všetkým tým, ktorí dnes prišli na toto naozaj veľmi dôležité pre nás stretnutie, pretože tak ako odznelo na tom stretnutí, sme krajinou regiónov a my sme ministerstvo regiónov a tak k tomu aj budeme a pristupujeme a budeme pristupovať, pretože my máme byť v tých regiónoch, nie v Bratislave za zeleným stolom, ale my máme byť medzi starostami, primátormi a máme ich počúvať v prvom rade, pretože ako správne pán minister Takáč povedal, tak jedine kritika a konštruktívna kritika nás dokáže posunúť dopredu. A odpoveďou na toto je aj to dnešné stretnutie tu v Poltári. Ďakujem veľmi pekne pánovi poslancovi Karasovi za jeho iniciatívu, s ktorou prišiel, pretože nám naozaj veľmi uľahčil to sprostredkovanie tých priamych rozhovorov, ktoré boli naozaj veľmi aktívne počas tohto stretnutia. Ja keď sa pozerám na stôl nášho ministerstva, kolegovia už majú na stole vyplnené dotazníky, ktoré sme dali starostom, aby nám pomohli s identifikáciou tých problémov, ktoré ich trápia na jednej strane a na druhej strane, ale s témami alebo s možnosťami, kde a kam by mali smerovať európske peniaze z Bruselu.